Dobrý deň, vítame vás na zápase druhej ligy mužov, stretnutí, v ktorom sa stretne BK Bardejov a Zastet Krompáky. Bardejov nastupí v takejto zostave: 5 Labík, 7 Lindemann, 9 Štefančín, 12 Smelý, 14 Hanobik, 15 Čegin, 18 Alexovič, 33 Jendrichovský, 34 Zákopčan. Základná zostava je číslo 9 Marian Štefančín, číslo 33 Slavomír Jendrichovský, číslo 5 Michal Labík, číslo 14 Martin Hanobik a číslo 18 Miroslav Alexovič. Všetko už je pripravené a môžeme začať zápas. O chvíľu sa začne rozskok. Hostujúci Labík sa pripravuje na rozskok. Ospravedlňujeme sa, do základnej zostavy zastupuje Peter Zakopčan. A nie Martin Hanobik. Všetko je pripravené a môžeme začať. Labík nevyhral a v útoku sú Krompačania. Hostujúca desiatka strieľa a dáva. Koš. Koš hostujúceho hráča. Technická strata číslo 5 Michal Labík. A loptu majú domáci Krompaščania. Pri lopte 12, pri lopte 14. Štefančínová veľmi dobrá obrana. A teraz sa zabudol 34 doskočila. Je Peter Zakopčan. A hostujúci Slavomír Jendrichovský nedáva skúška. Teraz sa bude zahrávať nejaká nacvičená situácia menom Pesť. Labík strieľa a nedáva. Skoro doskočená lopta Petra Zakopčana. Veľmi dobrá obrana zisk Mira Alexoviča. A teraz môžeme Bardejov si pripísať prvé body. Ale zároveň strata Miroslava Alexoviča. V útoku sú Krompačania, 15 strieľa a nedáva. Doskakuje hostujúci Labík. Alexovič vníka a je faulovaný. Rozohrávať budú hostia z boku. Zakopčan dribluje. A jeho krásne triky. Štefančín strieľa trojku a nedáva. Zakopčan dáva trojku. Bardejov si pripísal svoje prvé body do trojkou. V lopte sú už domáci Krompaščania. Teraz veľmi dobrá obrana, ale nie. Bol to faul Zakopčana. A je to už jeho druhý faul. Po faule zahrávajú z boku. Teraz krásne premenili domáci Krompaščania na 4-2. Zakopčan vzniká a Bardejovčania sú už v útoku. Štefančín vzniká. A teraz sporný verdikt hľadom ku Bardejovčanov, ktorí si pripísali už druhé kroky.
teraz môžeme vidieť Bardejov, ako ubranili s Pavlom. Lablik fauloval. Hostia si už pripísali celkovo tímový tretí faul. A domáci budú hádať dve trestné hody. Hádže ich číslo 10. Prvý premenuje pekne a zvyšujú stav na 5-2. Môže zvýšiť stav na 6-2. Nestalo sa tak. Hostujúci Labik pri lopte Jendrichovský, prihráva Alexovičovi, pri lopte Zakopčan. Strátil Štefan. Teraz veľmi dobrá obrana Alexoviča. Desiatka pekne naznačila. A Labik zblokoval. Alexovič doskočil. A teraz domáci skúšajú nacvičený signál parohy. Zakopčan vníka a je zblokovaný. Po neúspešnej strele Zakopčana sú v útoku domáci Krompaščania. Pri lopte hráč číslom 15 a krásna obrana Jendrichovského a Alexovič bol faulovaný. Zisk si pripísal hráč číslom 33 Slavomír Jendrichovský. Pri lopte Zakopčan prihráva Štefinčinovi. A teraz sú hostia boli proti útoku a ten pekne využili a zvyšujú stavku na 7-2. Jendrichovský pri lopte, teraz už Štefančín. Štefančín sa pokúša vnikať, ale nedáva. Bol to taký premanený pokus. Labik sa snažil a doskočil. Labik doskočil loptu a teraz už Štefančín pri lopte. A krásne Jendrichovský zakončil akciu Eliup. Striedanie hráča číslom 9. Marian Štefančín ide dole a na ihrisko prichádza Ľuboj Smelý. Jendrichovský premenil svoj trestný hod. A teraz Zakopčan už pri lopte. Doterajší stav je 9-5. Smelý strieľa a Smelý dáva. Áno, bola to krásna strieľa. Hneď ako prišla na ihrisko, už dal prvú strieľu a hneď to bol koš. Teraz už domáci, teraz už hostia brania. A teraz pekná obrana Zakopčana. A je to technická strata pre domácich, ktorí previnili sa pravidlom cespou. Alexovič pri lopte. Vyhráva Jendrichovskému. A Jendrichovský bol faulovaný. Bude hádať svoj už druhý a tretí trestný hod. Čiže môže znížiť stav na 9-9. Môže vyrovnať stav na 9-9. Zatiaľ hrá svoj veľmi super zápas. A svoj prvý trestný hod nedáva. A svoj druhý už premenuje.
trestné hody Solomír Jednikovský 3-2, čo je celkom pekné. Teraz strela domácich a zase je premenená. Stav tohto zápasu je 11-8. Pri lopte Hendrichovský. Prihráva Zakopčanovi. Ten sa pokúša vnikať, ale prihral Alexovičovi. Strieľal, ale nepremenil. Teraz už domáci pri lopte môžu zvýšiť naskok na svojich. A teraz pozor. A teraz ďalšia strieľa, ktorá už není premenená a Labík doskočil a vybojoval loptu. A Zakopčan bol faulovaný a bude hádať čist trestné hody, pretože už je to 5. faul. Svoj 4. a 5. trestný hod. Prvý Zakopčan nedáva. A teraz sa pokúša dať svoj druhý, ktorý nedáva a Bardejov si zhoršil svoje trestné hody na pomer 5-2, čo je už veľmi zlé číslo. Teraz zase pekná strela domáci, hráč číslo 9, vlastne 8, premenil svoj druhý koš. Teraz Labík pri lopte, Alexovič smelí a smelí nedáva. Ale bola to celkom nádejná strela, ktorá mohla skončiť v koši, no nevadí. A teraz už sa Bardejov bráni. Ďalšia strela. Že dali timeout, pretože prehrávajú 15-8. Tu je už hostujúci tím Bardejov, ktorý si vyžiadal timeout, pretože prehráva 15-8. Sú tam hráči ako je Mišo Labík, podkošová stalica Marian Štefančín, aj Ľubo Smelý, ktorý je veľmi dobrý strelec, Lindemann a tak ďalej. Pripravujeme sa už na ďalšiu pokračovanie v hre. Labík strieľa a nedáva. Pri lopte Zakopčan, prihráva na Alexoviča. Pri lopte už Labík. Hanobík pri lopte. Labík zase strieľa a tento raz zase nedáva. Pri lopte sú už domáci. Frankoľak strieľa a dáva. Teraz už rýchly prehľad do otaku. Lindemann ide.
aj faulovaný a ešte bude hádzať jeden trestný hod. Máme tu aj sporných fanúšikov, ktorí fandia Krumpakšanom. Lindemann bude hádzať svoj prvý trestný hod. A dáva ho. A teraz sporný verdikt pri 6-ke, kde bolo akože blokovanie, hoci teraz to nevieme posúdiť, pretože je to sporný verdikt, pískajú mladí rozhodcovia. A môže sa začať ďalší basketbal. Kde už domáci strieľajú a nedávajú. Dorážku nedali, Bardejov nedoskočil, dorážku nedali. Zase sa hádajú s rozhodcami. Prečo za toto nie je technická? To by sme boli radi. Tento zápas začína byť veľmi nervózny. Plný emócií a pri lopte už osľujúci Bardejov. Hanobik, Lindemann. Alexovič strieľa trojku a nedáva. Bude hádzať ďalšie dve trestné hody. Zatiaľ hádzal jeden a ten krásne premenil. Teraz bude hádzať svoj druhý trestný hod aj tretí. Druhý dáva a znižuje stav na 19-14. Môže ho znížiť na 19-15. A druhý nedáva. Zatiaľ má 6. Teraz ďalšia premenená strela domácich Krumpakšanov. Zatiaľ majú veľmi dobrú streľbu. Pri lopte hostujúci Lindemann, Jakobčan, Labík strieľa a nedáva.